Dobrý deň, vitajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Dnes sme sa rozhodli, že vás zavedieme na hrad Tematín. Štartovali sme v Modrovke a išli sme smerom na Hrádok. To bola celkom drina, pretože nás chytil silný protivietor z boku. Ale našťastie to bolo nejakých necelých 6 km, zvládli sme to a teraz sme už odbočili do Hrádockej doliny. Tá je krásna, svieti slniečko. Síce stále fúka vietor, ale teraz ho už máme v chrbte, takže nám pomáha. Na ceste k hradu Tematín prechádzame príjemným krajom pod úbočiami Považského Inovca. Vstúpame proti prúdu Hradockého potoka a prenikáme čoraz hlbšie do Hradockej doliny. Málo kto vie, že aj táto oblasť je krajom kopaníc. Na konci doliny stoja roztrúsené lazy s názvom Horňáková kopanica. Skôr ako sa vydáme do Tematínskych vrchov, oddychujeme chvíľu na lúke v závetri balíkov slamy, ktoré nám ponúkajú záštitu pred vetrom, ale aj dobré miesto na hranie. Prvá príležitosť dať si kávenky, trochu sa ponaháňať či zahrať na skrývačku. Teraz sa skončila práve asfaltová časť cesty a chvíľku tak bližšie cesta skúpala aj táto polná, ale momentálne sa to zdvihlo dosť na strminu, takže musíme trošku potlačiť. Vidíte, pomáha aj Maťko a keď sa to opäť trošku vyrovná, tak znovu nasadneme. Modrá cyklotra sa nás priviedla k klenotu Tematinských vrchov, ktorým je Tematinský hrad. Trasa bola veľmi príjemná, aj keď v niektorých úsekoch bola trošku strmšia a museli sme potlačiť, lebo to bolo prašné. Ale keď sme sa dostali na vrstevnicu, tak tam už to bola veľmi príjemná cyklistika, ktorá ponúkala aj pekné výhľady. Cestou pod hradom sme si všimli na križovatke, že sem vedie ešte jedna cyklotrasa, zelená, a tak sme sa rozhodli, že dolu pôjdeme práve po tejto zelenej trase. Sme v cieli. Oddychové miesto s lavičkou láka opiecť si špekačku, no v našom prípade sa dá ohnisko využiť aj celkom ináč. No, môžeš. Z výšky pripomína veľkú kamennú loď. Postavil ho v 13. storočí a podobne ako Beckov či Čachtický hrad, aj Tematín slúžil na ochranu horských priesmykov do Uhorska a dôležitého brodu cez Váh. Hrady boli navzájom vizuálne prepojené a tak si mohli vymieňať dôležité signály. Cez deň pomocou vlajok, v noci zas pomocou ohňa. Názov hradu prezrádza, že vyrástol na mieste, kde kedysi stálo slovanské hradisko. Trasa, ktorú sme si vybrali na návrat, sa ukázala ako náročnejšia v tom zmysle, že mala oveľa horší povrch kamenný. Takže určite odporúčame smerom na hrad ísť po modrej, ako sme to urobili my, a dole po zelenej sa zveziete ľahšie. Určite je to okruh náročnejší, takže je vhodnejší možno pre športovo zdatnejších rodičov, ak máte taký prívez, ako sme mali my, ale ak ho nebudete mať, tak to určite zvládnete všetci, ktorí nás pozeráte. Teraz nás už čaká iba návrat späť do Modrovky k autu.